zabudni si tam do toho nohu, než tam vydýchaš. Pohode. Na tej lište hore. Puskaj nohu. Wow, nohu do toho hovna. No tej diery. Tam. Jožo, k tým už úplne v pohode. Joj, že začína. No ale hore, pomoci používaš. Dobre, tak tu som sa odvolal. Ale to ďalej. Dobre, tak to musí sa dať tu. Cez petu, aha. Potom je problém otlačiť to, vieš, do tej strany. Tam hľadal na kývu. Zaštím, za ním bral, tam to šmykne aj v ryti. Rity. Zase prebuldruj do tej diery a zase naspäť. Čo, nemáš tam čo? Tak poď dole. Jirko, choď hore, ja to neviem tam. Mrzne mi ruka už. No, však už si hore. No, vykopni znovu, tak aj. Kam lahol. Congratulations.